Môjim plánom pôvodne sa nebolo zaberať od toho youtubera. Chcel som natočiť vysvetlenie, ale skôr než som natočil vysvetlenie, mi napísal toto. Hello! No. Všetky, čo privítali na tento kanál, ja vás vítam u nového videa. Toto je reakcia. Nechcel som to robiť, ale problém je, že chcel som dať vysvetlenie, že prečo teda stále v každom takomto videu napríklad je tu youtuber Letný šéf. Raz som tu dal, že v jednom videu bol pán Bravo, ale prečo to teda tu s Letným šéfom pokračovalo? No, vysvetlíme si, ale ešte predtým, než sa to stalo, tak mi napísal tento komentár. Ja som sa hovoril, však čo, má iba 70 odberateľov, jak máže viac? Tak som išiel sa pozrieť na jeho kanál. No a všimol som si, že má o mnoho viac odberateľov než ja. No, ale tu vidíte žiadne zhliadnutia. To akože len tak prišlo, že dá koľko ľudí, že však Letný šéf to bude určite taký dobrý youtuber. To som sa kúkal. Stále nie. Tu je raz 1000 zhliadnutí. Takže podľa, že si spravil video, ale problém bol, že keď som sa začal pozerať dokumentárov, tak jednoducho sa ma tu zastal jeden, ktorý je môj kamarát, a tie videá smerovali tak, aby že som ho vydvihol, a tu to začalo. Máš problém, ja nemám. A tu som začal, že a koľko z nich ťa bude pozerať, keď máš shorty? Akože, dobre, a ja mám shorty na videách, ale u toho natáčam aj videa, vidíš, video tu, mám ďalšie video, mám tu videa. A keď sa pozriem, že na tvoj kanál, sorry, že tu nie sú prestry, ale tak idem sa pozrieť na tvoje videa. Naposledy video pred 3 mesiacmi. 5 videí. A že že ma nikto nekúka. Tak som začal, že ja som sa nepýtal na odbery, lebo môžeš mať hocikoľko odberateľov. Tak si vezmite. Duklok je lepší Duklok alebo Fizi. No jasne, že Duklok, lebo Fizi môže mať 1 000 000, ale není dobrý youtuber, lebo na teba... Vôbec. Toto video je, že pred 5 hodinami má, že 3 sorry. Da ktoré videá si lajkujem? Dobre, priznám sa, da ktoré videá si lajkujem. Ale, chápiš? Mňa, že nikto nekúka. Potom. A ideme sa teraz pozrieť na tvoj kanál. Takže ideme sa kúknúť. Kto ťa teda kúka? Žiadne zhliadnutia. Tu vynikajúco žiadne zhliadnutia. Tu má pár videí, ktoré majú zhliadnutia, ale nebudeš hovoriť, že ja nemám, mňa nikto nepozerá. Tak vidíš, tu som napísal vôbec, na každom videu mám minimálne 4 lajky.
a na jeho videách sú 1 až 2 lajky, keď nepočítame to nové. No, tam to mama jedna, kde proste mal šťastie, že sa trafil do dobrého šortu. No, musel si to prezradiť ty. No ale ja mu nebraním v tom, že by sa mal taký kanál, jak má. V pohode, tu raz za čas dáke video, ktoré napríklad tu 9 lajkov. Dobre, v pohode, ja mu to neberiem. Lenže, keď sa takto spýta, kto má viac odobrateľov, ja alebo on, jednoducho povedia, že on, pretože je to pravda. Má viac odobrateľov než ja, ale dosť dlhú dobu mal menej než ja. A to je, keď sa pozriete, ja som 22.6.2022 a on je, že 2.1.2022. V tom istom roku, len ja som o 20 dní a 5 mesiacov dlhšie. No ale keď sa takto spýta, že kto má lepšiu komunitu, ja alebo ty? A teraz sa zamyslíš, takže akože nepočítame, že kto má lepšie tu tak, ale chápeš. Lebo, že kto má lepšiu a jednoducho sa zamyslíš, som to ja. Pretože každý... No dobre, toto som si lajkol, o tom sa nebudeme baviť. Ale keď také video vyjde, tak minimálne za pár minút má lajky. Chápeš, má lajky. A je to lebo je to tak, pretože ja raz za čas vydám video, alebo tak, dobre, tu som kus mal, ale vidíš, že tu 3 mesiace, dobre, tak 3 mesiace, 2 mesiace, ale keď sa už presunieme, tu je, že pred 1 mesiacom, 3 týždňami, dobre, tak kedy vydám 2 za sebou, 2 týždňami, 5 dňami a tu som už začal tak rýchlo. Ale ideme sa pozrieť na svoj kanál. Opa. No super, to púže. Ideme sa pozrieť, že kedy sú vydané. Pred 8 hodinami, 1 dňom, 1 dňom, 1 dňom, 1 dňom, 1 dňom, 1 dňom, 2, 3. A tu už ľudia ťa... No, dobre, tu už mi ukazujú zhľadnutie, ale normálne... Dobre, tak tam neukazovali, no joj, sorry, som si toho nevšimol. Ale ešte keď sa takto spýta, kto má lepšie edity? No, tu si vezmite. Toto je môj edit. Toto je môj edit. Nikto ho nezrobil, ja som ho spravil v CapCute, trvalo mi to neskutočne dlho. A teraz, toto je, že tvoj edit. Teraz sa ťa spýtam na rovinu, koľko ti to trvalo spraviť? Dobre, toto je, ale chápeš, to je to, máš tu to isté video, len toto je, že 2, potom tu, ďalší tvoj edit, kde len tak zoberieš príšak a s ním točíš, neviem čo robíš. Tu ďalšie video. A u teba vydáš koľko videí za 1 minútu. Ja ich vydám, že raz za čas. A u mňa majú aj ľudia zvonček, lebo u teba to ich príde otravné, ti dáš zvonček, vieš čo, v pohode. Budú mi prichádzať ďalšie takéto smiešné videá. Ja ti nehovorím, že máš trapné videá, máš dobré videá. Pokračuj ďalej, ale chápeš, keď vydáš za minútu len človek, predstav si, že ideš si dať poobedňajšieho šlofíka. Teraz počúva takú hudbu meditačnú
A teraz ping, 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 ping. Od teba. A u mňa to je, že zas vydal 300 shortov, ale u mňa už keď príde tá správa, tak si ľudia povedia, bude to nejaký edit, bude to napríklad tu short z TikToku, alebo je to video. Mám tu veľa videí. Ale ešte sa teraz dostaneme prečo vlastne v tých editoch ako najhoršieho človeka som vybral z Valneho. Mohol som tam dať toho pán Bravel. Lenže s ním sa neviem tak skontaktovať jak s tebou, že vieš čo, brachu, sorry, chcem natočiť na to vieš čo, ale keď si mi napísal, že toto mi prišlo zle. A prečo tie edity sú také? Prečo? Pretože napríklad som mu chcela pomôcť, pretože ten youtuber mne pomohol s odberateľmi, aj keď má toľko málo, ale fakt. Vidíte? Má tu dobré videá. Má to všetko sám, lebo vidíte, tu má skrpkátu, takže chápeme sa. No a chcem ti len letný šéf povedať, že aj teba by som vysponzoroval, len problém je ten, že keď sme naposledy natáčali video, kde sme boli my dva, sme spolu hrali, tak vtedy si mal ešte starý kanál. A nedá sa to, že ľudia ťa potom už nebudú chcieť pozerať, keď budeš mať same shorty. Ľudia budú chcieť videá, streamy, lebo keď budeš natáčať iba, že shorty, tak hej, budeš mať zo začiatku odoberateľov, ale potom sa ti na ten kanál vyprdnú. A prosím, keď chceš proste aspoň nejaké normálne shorty, sa tako spýtaj, že jak editujeme tieto videá, že chápeš, aby si mal také edity, jak my. Potom všetci budú, že však ten youtuber nevie iba zobrať kameru, zobrať plišaka, dobre, že nie s ním sa tam jebať, uploadne to a keď sa ti na to kúknu a jej, dám odber, bo tam to je porno na YouTube, chápeš? Natáčaj videa, máš tam 5 videí. Máš tam 5 videí a trilión shortov. Má viac videí než ja. Tu mám 203, on má 200 viac. Proste viac než ja. Má z toho 5 videí a same shorty. Same shorty. Ja tu mám tiež veľa shortov. Ale tu mám väčšina ešte súkromných. Mám tu, že autorské práva. Chápeš? A viem si to video zeditovať. Nie, píče, dobre, možno v tomto videu som zobral, že deku hodil ju na posteľ a green screen studium, ale aspoň som sa tam snažil. Snažil som sa, dobre, nemal som žiadny scenár. Mal som tam dobrženie hovno na stole a mne tu, teraz hovorím, že teraz tu neplačkam, lebo má viac odberateľov než ja. Skončím s YouTubeom, bo má viac. Ja nie som tvoj úhlavný nepriateľ. Nechcem nič, ja ti chcem dobre, vieš čo, prajem ti do tej 200, chápem. Ale už sa spamätaj, lebo mi to príde tak trošku nefér.
ja sa tu snažím natáčať, ale však mne tu nejde o odoberateľov, bo teraz keby som plačkal, že ale mne tu nejde o odoberateľov, mne tu ide o to, aby jednoducho som tých ľudí som zabavil, tých 136, dakedy aj 7, dakedy 5, aby proste prišli na môj kanál s tým, že haha, hi, zase robí takú kokotinu. Veď čo, mám, lebo tých ľudí chcem zabaviť, ja tu nejdem o odoberateľov a už keď mi pôjde odoberateľov, budem že si najhorší človek, lebo tých odoberateľov získaš neprávom. No, hej, a ja si natáčam shorty, ale prosím, natoč raz za čas video. A keď chceš sa tiež naučiť editiť, tak kľudne ja ti pomôžem. Ja nehovorím, že si zlý človek. Teraz to bude... Kámo, ja sa tu zamotávam ja si tu vlastne sám serem do huby, pretože neviem, čo rozprávam. Ale prosím, raz za čas vydaj nejaké video a kľudne sa takého spýtaj, jak robíš tie edity. Jak? Že ja by som také chcel vedieť. Dobre, v pohode, poradím ti, ale keď už chceš mať, že chceš odoberateľov, keď chceš iba odoberateľov, tak kľudne natáčaj shorty. Ale keď ti pôjde normálne o ľudí, ktorí chceš, aby proste sa kúkali každý týždeň na teba, že ha, hi, tak si začni aj natáčať videa. Lebo dobre, ja pomaličky strácam nervy, takže ja sa s vami budem učiť, keď toto takto zhodnote, že čo a jak, ja sa s vami učím a čau.